Ahojte naši kvetinkoví priatelia, idem robiť nový produkt, novú kyticu na našu stránku s takým vianočným nádychom, tak vám chcem ukázať jej tvorbu, ako bude spravená, aby ste si potom vedeli pozrieť, keď vám ju niekto dá, alebo budete chcieť objednať, ako sa táto kytička robí. Takže vybrala som si 3 červené rúže, dám si ich takto k sebe, najprv som si ich očistila od trňov a od listov a dám si ich takto k sebe. Robím úplne iný typ kytice, ako máme na internete, takže zase to bude niečím okorenené, niečo iné. Zvolila som si červeno-bielo-zelenú kombináciu. Takže takto. Dáme sem hypericum. To už mnohí z vás poznajú, býva aj v zelenom prevedení, alebo aj v takom kremovom žltom. Jednu necháme tak trošičku vystúpenú. Teraz dáme okolo gipsu. To sú tieto biele kvietky. Začína to naberať nádych. A teraz dáme chryzantémy z biela. Takto prikladať. Spodne si očistíme. Vidíte sa, aká nádhera nám vzniká. Jednoduché. Človek to musí mať už v rukách, jak sa povie. A doplním to takýmito krásnymi pozlatenými šiškami. Buď budú pozlatené, alebo budú postriebrené. Takto si tú šišku dám. Chcela som tam dať 2, ale viete čo, nechám tam jednu, nech je to len akože taký detail. Teraz na ukončenie použijem listky salálu. Takto do kolečka. Už máte aj vy vianočnú náladu, lebo ja už áno, už mi tu hraje aj vianočné CDčko. Polovične nakúpené dárčeky. Dúfam, že nás v našej galerii kvetín dojdete aj navštíviť a niečo si prinesiete od nás domov. A ešte takýto umelý ilex. Na osvieženie, doplnenie tých vianočných sviatkov. Krásna vianočná kytica. A úplne bodka nakoniec bude, že takto krásne potrbietime. Kytička dostane trblietavý nádych. My ju teraz fotografovi odneseme na fotenie, nech si ju potom viete pozrieť na našej stránke. A táto kytica sa bude volať Vianočné čáro. Takže dúfam, že sa vám páči. Môžete si ju pozrieť na našej stránke www.galeriakvetin.sk a ja sa na vás teším buď osobne, alebo na Facebooku. Tak sa teda majte a krásne vianočné sviatky. Čaute!